Dobrý deň, milí fíhovskí kamaráti. Som veľmi rada, že sa vám môžem už tretíkrát prihovoriť, a to vďaka tomu, že ste si naše predchádzajúce CDčka a DVDčka kúpili a že ste navštevovali naše vystúpenia. Vďaka tomu sme mohli pre vás pripraviť už tretie DVDčko a CDčko Fíha tralala cvičíme od mala. Od tých predchádzajúcich je zase trošku odlišné. Kým predtým to bola hudobná rozprávka, tentokrát som sa rozhodla, že vaše detičky trošku pohybovo potrápim. Mnohí z vás mi totižto písali, že ako vaše deti presedia pred telkou aj hodiny, ale ja som si uvedomila, že síce je to úžasné a veľmi mi to lichotí, ale že to nie je môj cieľ, aby detičky sedeli pred telkou. Tak som sa rozhodla, že spojím príjemné s užitočným a že im pripravím také špeciálne 35-minútové pesničkovo-básničkové cvičenie. Zdvihni ruku, potom druhú, urob kukuk, zdvihni nohu. Zdvihni ruku, potom druhú, urob kukuk, druhú nohu. Daj si ruky na plecia, zatlieskaj a zatoď sa. Na začiatku, ako pri každej našej tvorbe, bol scenár. Písala som ho viackrát, pretože som ho veľakrát prepisovala. Mala som na to veľmi málo času. Využila som čas, kedy som sa nemohla už veľmi hýbať, pretože som mala tesne pred pôrodom. Takže za nejaký týždeň, dva sa mi podarilo napísať 8 nových pesničiek a kopec básničiek, na ktoré sa dá cvičiť. 1, 2 a 3 a 4, aj vy ste sa to naučili. 1, 2 a 3 a 4, aj vy ste sa to naučili. Ja sa modlím na konci, ale však treba sa občas aj pomôcť. Po dopísaní scenára moja cesta viedla do pôrodnice a scenár som posunula Mirkovi Šibíkovi, ktorý aj tentokrát zhudobnil moje texty a vytvoril nádherné pesničky. Nasledovalo naspievanie pesničiek a keď už boli teda pesničky hotové, tak sme mohli ísť točiť. Tentokrát to točenie prebiehalo celé na zelenom plátne, pretože Fíhu sme neposlali do sveta ako predtým, ale rozhodli sme sa, že ju necháme cvičiť v knižke. Čo je toto za ovocie, čo má vitamíny mocné? Mňam, mňam, pom, pom, pom. Sú čerešničky v ňom. Naši obľúbení fíhovskí kameramani Jakub Štajneker a Bene Skipala to tentokrát so mnou vôbec nemali ľahké, pretože moje bábätko malo 2 mesiace a každé 2 hodiny som ho musela kojiť. Takže to bolo dosť hektické natáčanie, ale stihli sme to za 4 dní. A ja som si myslela, že máme vyhraté, že už je to natočené. Ale neuvedomila som si, že kým si ja robotu trošku uľahčujem, tak ju vlastne komplikujem tým, čo idú robiť po mne. Dovoľte, aby som vám predstavila úžasnú ilustrátorku Lesanu, Veroniku Renčkovú. Je to človek, ktorý myslím si, že cíti a tvorí veľmi podobne ako ja. Že má podobné farebné myšlienky a preto som ju oslovila, aby vytvorila to knižné prostredie na naše DVDčko. Lesana sa svojej práce ujala veľmi zodpovedne. Okrem toho, že nakreslila prenádherné ilustrácie, ilustrovala 5 mesiacov, 8 až 10 hodín denne. Skúste si to vyskúšať. Či zvládnete aspoň deň kresliť 8 hodín. Myslím si, že to stálo za to. Baba, bobo, bubu. Zvolili sme vlastne taký štýl skôr ako plošková animácia, lebo je veľmi dôležité, aby napríklad na tom videu Martina nezanikla nejakou
príliš zvýraznenou animáciou by sa mohlo stať, že tú pozornosť tých detí by sme mohli odpútať. Ten proces toho kreslenia bol preto aj zdĺhavý, že tie detaily sa kreslili ručne, ako aj všetky objekty, ktoré tam sú. Potom sa to vlastne len spájalo počítačovo a zladiť tieto dve techniky ako ručnú kresbu a počítačovú kresbu bolo trochu náročné. Po dokreslení obrázkov sa posúvali tieto krásne ilustrácie Benemu Skipalovi. On mal na starosti ich rozpohybovanie, animáciu obrazu. Nekonečné hodiny konzultácií nás troch vlastne viedli k tomu výsledku, ktorý vidíte teraz. Verím, že sa vám naše nové pesničky budú páčiť. Že si s DVDčkom Fíha Tralala cvičíme od mala, ako aj s rovnomenným CDčkom dobre zacvičíte. Nebojte sa detičky povzbudzovať k pohybu. Zo začiatku im možno budete musieť ukázať, ako cvičiť, naviesť ich k tomu a možno si spolu dobre zacvičíte. Možno aj celá rodina, ja vám v tom veľmi držím palce a budem sa tešiť na vaše reakcie. Dajte mi vedieť, či sa vám naša tvorba páči a či máme tvoriť ďalej.